Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3. Slovenský rozhlas uvádza čítanie na pokračovanie z knihy textov Leva Nikolajeviča Tolstého v preklade Nadeždy Lambertovej pod názvom Čítanie na každý deň. Zlodejov syn podľa Leskova napísal Lev Nikolajevič Tolstoj. V jednom meste sa zišiel súd prísažných. Medzi prísažnými boli aj roľníci, aj šľachtici a kupci. Predstaveným prísažných bol vážený kupec Ivan Akimovič Belov. Všetci si tohto kupca vážili, lebo to bol spravodlivý muž. Bol čestný, nikoho neoklamal, neokabátil a pomáhal druhým. Bol to už starý človek, mal okolo 70 rokov. Zhromaždili sa prísažní, zložili prísahu, sadli si na svoje miesta a pred nich priviedli zlodeja koní, ktorého mali súdiť za to, že jednému sedliakovi ukradol koňa. Ivan Akimovič vstal a hovorí sudcovi: Prepáčte, pán sudca, ale ja nemôžem súdiť. Sudcu to prekvapilo. Čo to vravíš? Prečo? Tak je to, že nemôžem. Uvoľnite ma. A v tom sa zachvel Ivanovi Akimovičovi hlas a rozplakal sa. Rozplakal sa tak, že ani nemohol hovoriť. Potom sa utíšil a povedal sudcovi: Pán sudca, nemôžem súdiť, pretože aj ja, aj môj otec sme možno o mnoho horší, než tento tu zlodej. Ako môžem súdiť takého, ako som ja sám? Nemôžem. Prosím vás, prepustite ma. Sudca prepustil Ivana Akimoviča a potom večer si ho pozval k sebe domov a začal sa ho vypytovať. Prečo sa zriekate miesta porodcu? Nuž, pretože... A začal sudcovi rozprávať príbeh o sebe. Myslíte si, že som synom kupca, že som sa narodil vo vašom meste, ale to nie je pravda. Som synom sedliaka. Môj otec bol sedliak a najväčší zlodej v celom okolí a aj zomrel vo väzení. Bol to dobrý človek, ibaže pil. A keď bol opitý, bil moju matku, vystrájal a hotový bol urobiť hodzakú zlú vec a potom neskôr to ľutoval. Raz aj mňa zobral so sebou na zlodejstvo. A to bolo moje šťastie. Stalo sa to takto. Môj otec sedel so svojimi kumpánmi, zlodejmi v krčme a začali sa baviť o tom, ako si povyraziť. A môj otec im hovorí: Viete čo? Však poznáte sípku kupca Belova, tú, čo vychádza na ulicu. Bolo by dobré sa tam dostať. Tak som si toto vymyslel. V sípke je okno, ale je vysoko a je úzke. Väčší človek tady neprelezie. A tak som si pomyslel, mám syna. Je to šikovné chlapča. To je o mne. Tak zoberieme ho so sebou, obviažeme ho motúzom, vysadíme ho na okno, on vlezie dnu, druhý motúz mu dáme do ruky a na ten nám bude zaväzovať veci zo sípky a my ich budeme vyťahovať. A keď už si naberieme, koľko potrebujeme, vyťahneme ho von. Zlodejom sa to zapáčilo a vravia: Nuž, priveď synáčika. Otec prišiel domov, volá ma. Mama vraví: Na čo ho potrebuješ? Potrebujem ho, preto ho volám. Mama vraví: Je na ulici, zavolaj ho. Mama vie, že keď je opitý, nedá sa s ním rozprávať. Zmlátil by ju. Bežala za mnou a volá ma. A otec mi vraví: Váňka, vieš dobre liesť? Vyleziem hocikde. Tak vraví: Pôjdeš so mnou. Mama ho začala odhovárať, ale on sa na ňu zamračil a mama stíchla. Otec ma chytil, obliekol a zobral so sebou. Zaviedol ma do krčmy, dali mi čaj s cukrom aj niečo zajesť a posedeli sme do večera. Keď sa začalo zmrákať, odišli sme všetci. Boli traja a zobrali aj mňa. Prišli sme k domu kupca Belova. Hneď ma obviazali jedným motúzom a druhý mi dali do ruky. Potom ma zodvihli. Nemáš strach? Pýtajú sa.
Čo sa mám báť? Ničoho sa nebojím. Vlez cez okno a hľaď odtiaľ dostať čo najviac. Vrece obviaž motúzom tým, čo máš v rukách. Priviaž ho nie na koniec, ale do stredu motúza tak, aby ti koniec ostal v rukách, keď ho vyťahneme, rozumieš? Vravia. Ako by som nerozumel, rozumiem. Tak ma vysadili do okna. Preliezol som a začali ma motúzom spúšťať dole. Až som zastal na niečom pevnom a začal som okolo seba rukami hmatať. Vidieť som nič nevidel. Je tma, len hmatám. A ako nahmatám vrece, hneď ho privezujem k motúzu. Nie na koniec, ale do prostriedku ho privezujem. A oni ťahajú. Opäť vyťahujem motúz a opäť privezujem. Asi 3 takéto kusy vyťahli. Potom vyťahli celý motúz, to znamená, teraz vyťahnú mňa. Držím sa rukami motúza a oni ťahajú. Len čo vyťahli do polovice. Bác! Motúz sa roztrhol a ja som spadol. Dobre, že som spadol na vankúše, nedolámal som sa. Lenže práve v tom čase, ako som sa neskôr dozvedel, ich uvidel strážca. Vyvolal poplach a rozbehol sa za nimi. Oni sa pustili do behu aj s korisťou. Ušli. A ja som tam zostal. Ležal som sám v tme a začal som sa báť. Pláčem a kričím: mama, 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 mama. A strach a slzy ma tak vyčerpali, a ešte k tomu bola noc, že ani neviem, ako som zaspal na tých poduškách. Odrazu som sa zobudil. Tesne proti mne stojí s kahancom sám kupec Belov. Vedľa neho policajt. Policajt sa ma začal vypytovať, s kým som bol. Povedal som, že s otcom. A kto je tvoj otec? Ja som sa zas rozplakal. A starček Belov hovorí policajtovi: nechaj ho. Dieťa je Božia duša. Nepatrí sa, aby ukázal na otca. A čo sa stalo, to sa stalo. Bol to dobrý človek. Neboštík, nech mu dá Boh večnú slávu. A jeho starenka bola ešte ľútostivejšia. Vzala ma so sebou do izby, dala mi jesť a ja som prestal plakať. Dieťa sa vie zo všetkého tešiť. Ráno sa ma pani domu pýta: chceš ísť domov? A ja neviem, čo mám povedať. Vravím: áno, chcem. A nechceš ostať u mňa? Vraví. A ja: chcem. Tak ostaň. A tak som zostal. Zostal. A tak som u nich žil. Vybavili pre mňa papiere, niečo také ako odložené dieťa, a osvojili si ma. Spočiatku som bol poslíčkom. Neskôr, keď som vyrástol, urobili ma hospodárom. Viedol som obchod. Neslúžil som zle. A boli to dobrí ľudia. Tak si ma obľúbili, že dokonca vydali za mňa aj svoju dcéru. A bol som im ako syn. A keď starček zomrel, pripadol mi celý jeho majetok. Teraz viete, kto som. Som zlodej a zlodejov syn. Ako ja môžem súdiť druhých ľudí? To by nebolo kresťanské, pán sudca. Ľuďom máme odpúšťať a milovať ich. A keď ten zlodej schybil, nemáme ho odsúdiť, ale zmilovať sa nad ním. Pamätáte, tak ako to povedal Kristus. Tak hovoril Ivan Akimovič. Sudca sa prestal vypytovať a zamyslel sa nad tým, či je možné súdiť ľudí podľa kresťanského zákona.